toto je dobrá téma. Zamestnankyňa kina v Los Angeles prezradila, čo všetko vidia zamestnanci v prítmi kinosál, keď sa šíri iba svetlo z filmového plátna. Vďaka okuliárom na nočné videnie, to som aj nevedela, že také majú, je svedkom častých sexuálnych excesov, keď si chodia páry do kina užívať niečo celkom iné ako film. Druhú kategóriu tvoria ľudia, ktorí si v sále rozložia prenosnú chladničku a celé 2 hodiny doslova prežerú. Okuliare na nočné videnie sú vraj rozšírené po celom svete. Nevedela, že tak pozor treba dávať zrejme aj v našich kinách, možno aj niekde v žiari nad dronom. Ak už má kino. Uvádzačka tie a ak tam majú, ježiš, no majú, ne, majú. Čo? Prečo zrovna žiar nad hronom? Máš odtiaľ nejakú peknú spomienku? Ešte, mala som tam rodinu, ale dobrú, takže majú kino v žiari nad hronom. Ale to vás neprekvapilo, že niekde uvádzačky majú takéto okuliare? Že... Mňa prekvapilo, že niekto si tam prenese chladničku. Mne sa, akože, mne sa javí, že jak tam sú spomínané tie dve kategórie, či by sa nedali skombinovať, lebo to je pre mňa úplne že ideálne rande. Tak si predstavujem ideálne rande. A nemusí prípadne byť ani to kino. Nedávno bola premiéra slovenského filmu, ktorý som chcela vidieť. Tak som šla aj napriek rúšku, hoci ja to teda nemám rada, mne sa aj zle dých. Nie je mi to povôli, ale išla som, lebo som to chcela vidieť. A ob dve sedadlá sedel ďalší, tak nás rozsadili tiež v rúšku. A on popod to rúško si pchal pukance. Chápete to? Že, a tomu vypadávalo, strieľalo, šelikade. A on napriek tomu s tým vedierkom proste popod to rúško. Kúkam. Hovorím, to už vôbec možné, tak zás mi nedalo, však Olga ma pozná, nervák, nie, tak hovorím, prosím vás pekne, a večerať nebudete? A on zobral vedľa na sedadle, mal taký vrap v takom papieri veľký a ukázal, až popred jedle, veselý človek úplne. Oni idú s tým do kina, že naozaj budú jesť. Ty sa vieš, čo rozčuluješ, jak starý otec. Jak starý otec mojej spolužiačky. Starý otec mojej spolužiačky v mojej mladosti nikdy v živote nebol v kine. A jeho vnúčka, moja konškoláčka, v puberte bola, tak ho zobrala do kina a išla tam aj so svojím priateľom. A kúkali sa na film a boskávali sa. Ona teda s tým priateľom. A keď to ten starý otec videl, tak sa tak strašne rozčúlil a povedal, že to sa nehambíte, pred fanfánom tulipánom. Však sa celý čas vás oka nespúšťa. Toto je taká činnosť, ktorá sa bežne robí v kine, len poviem, sa to robí na zlých filmoch. Ľudia, ktorí tam idú s týmto zámerom, by mali chodiť na detské filmy. Lebo keď ste na detskom filme, počujete, to je naozaj... Jednak tie decká vás nemôžu vidieť cez tie veľké sedadla. To ste úplne že bezpečí. Druhá vec, aj keď vás prichytia, tak sa viete jednoducho vyhovoriť, povedete, vy to čo robíte? Pretláčame sa. Ozaj? Môžem aj? Akože, všetko vám uveria. No. A tretia vec. Keď tá vaša žena vidí, čo tam tie decká stvárajú, neexistuje, aby ste zabudli na ochranu. To je naozaj, že... To máš pravdu. Je len drobný detail, že podľa mňa takto do kina nepôjdeš so ženou. Teraz ste sa obaja predstavili teda, že čo ty a aj čo ty. Ja som v tejto chvíli, keď nás dvoch niekto uvidí na detskom filme. Pekne vodný, vieme, prečo ste sem prišli.